Dobrý deň vám želám a zároveň vás vítam pri novom vlogíku. Je piatok, 17 hodín aj 19 minút a ja som práve dorazila na kone, aby som dneska poriadne okúpala Proxy, zaplietla ju, rozčesala, vyšamponovala s fialovým šamponom, proste totálne, že brutálne pripravila na zajtrajšiu výstavu, na ktorú ideme. Je to naša úplne prvá výstava, takže vôbec neviem, čo od toho očakávať. Taktiež dneska ešte ju musím nejako naučiť, aby pochopila naklusávanie na ruke. Čo doteraz sme nejako extrémne nepotrebovali, ale tak je to v podstate základ toho, čo bude potrebovať aj v budúcnosti, keby ideme na nejakú ďalšiu výstavu alebo tak. Čiže budeme musieť nejako naučiť dneska aj to. A čo je dnešný najväčší challenge, je ten, že mala tu ísť so mnou Mel, ale je chorá. Takže som tu sama. No a zrovna to vyšlo tak, že na koňoch nie je absolútne nikto, iba ja. Takže sa budeme musieť s Proxy nejako potrápiť. Takže beriem si na pomoc aspoň vás, keď už nikoho, a dúfam, že tento vlogík sa vám bude páčiť. Okrem toho, že som tu bola včera si len prevziať krmivo pre Proxy, tak som tu teraz nebola fakt, že dlhú dobu. Za tú dobu je Proxy už dokonca aj v stáde s ostatnými kobylami. Takže ja som tu fakt, že po dlhej dobe teraz. A ešte musíme vyriešiť spolu jeden problém s hadicou, pretože keďže chcem Proxy umývať so šamponom, tak to nepôjde v potoku. Tým pádom budem musieť nejako nastaviť si hadicu niekde, kde nie je tráva, kde nebude vadiť, že tam pôjde trocha šampónu. Úplne skvelé je to tu, pretože je tu tak 200 stupňov. Idem vám ukázať, čo som kúpila v DM-ke. Kúpila som tento žltkovo-pšeničný šampón na Proxy, pretože je, že na suché a poškodené vlasy, nie že by bola poškodená, ale tak je veľmi výživný, takže je takýto. Potom som kúpila tento Swiss Eau Paire fialový šampón. Ten som vždy používala ešte pri Gorčovi a viem, že je super na takéto veci, že keď potrebujem zo žltého kone bieleho. No a posledná vec, kúpila som tento detský zásyp, čo je vlastne biely púder. My sme to pri kravách na agrokomplexe, keď som robila, používali na to, že keď nejaké fľaky úplne nezmizli, akože z bielých častí, ona má nohy trošku biele, tak sme to zasypali týmto a krásne sa to vybielilo. Takže tento lifehack som si zobrala aj k dnešnému veľkému dňu. Dobre, ideme pohľadať hadicu, nastaviť si vodu, prichystať si všetky veci, ktoré budeme potrebovať, a ideme na to. Kobylu sme odchytili, tak to vyzerá predtým. Má tu nejaké špinky v hrive, celá je špinavá. Chvost má ani nehovorím aký. Kam ideš? Pome. A ideme z nej spraviť trošku krajšieho konia. Tu už som si nachystala všetky veci, čo budem potrebovať. Takže môžeme ísť na to. OK, vyšamponovaná už je. Toto je jej chvost teraz. A idem sa do neho pustiť s tým fialovým šampónom, lebo toto je hrozné. Takisto hrivu a tuto ju ešte potom musím opláchnuť raz. Proxy už je zapletená, stalo ma to dosť úsilia, ale má to teda oveľa bielšie, ako to mala,
a vyzerá to takto. To je ráno, alebo teda až na výstave samozrejme rozpletieme. Čiže takto a chvostík má vyšamponovaný s fialovým šampónom asi 3-krát, takže toto je maximum, čo som dokázala. Tuto v strede to má ešte troška také do hneda, ale inak pozrite sa na to. Ja si myslím, že dosť v pohode. Proxy je okúpaná oficiálne. Stalo ma to len všetok make-up a mám totálne, že rozčečené oči, všetko, pretože mám pocit, že som sa viacej okúpala reálne ja ako ten kôň. Takže už sme tuto na poslednom slnku, ktoré nám tu svieti a snažím sa, aby ešte troška doschla. Pozrite na ten biely chvostík. Pozrite. Wow. No a tu je naša kráska. Look at this. Krásne. Normálne má bielu hrivu. Tie rousy musíme ešte trošku doriešiť ráno asi a ešte jej budem dávať chvost do ponožky a na nožky púder, takže ešte sa tu s ňou pohrám. Pokiaľ by ste sa pýtali, či Proxima spolupracovala, tak nie, nespolupracovala absolútne. Keď som ju umývala, to bolo hrozné, ona sa furt točila, krútila, absolútne mám pocit, že nevedela stáť dneska, čo inokedy akože sa mi zdalo, že troška lepšie stála, ale tak nevadí, zvládli sme to. A ja dúfam, jedna vec, čo dúfam, že som toto všetko nerobila zbytočne a že zajtra si odnesieme aspoň ty kokos cenu za snahu. Zaliala som Proxy večeru, ona tu už takto netrpezlivo prešľapuje. Chvost som jej zaplietla len takto, pretože ona nie je schopná chvíľu normálne stať, keď je niekto šahá na chvost. Ešte som jej na chvost musela dať moju gumičku, pretože tie tenké gumičky na konskú hrivu, to nemá šancu proste udržať Proxinu hrivu, hej, takže ešte som prišla aj o gumičku. Idem si upratať tento kúpací bordel, čo tu po mne zostal. A mizím domov, pretože Astridka je vraj už nervózna. Zajtra ešte som vám nepovedala, čo bude celkom dosť zmena. A to tá, že zajtra ideme s Proxou za vestrňačky, sme sa rozhodli. Takže zajtra katarzy v Anglii neuvidíte. Zajtra pôjdeme ako vestrnové duo. No a ja si chcem ešte požičať jeden z týchto klobúkov, možno aj tento rovno. To ešte musím zavolať túto majiteľke tohto klobúku, či si ho môžem požičať zajtra. Ešte je tu aj nejaký takýto. Ten tiež nie je zlý, by som povedala, že v pohode by som si dala aj tento. Dobré ránko vám želám už takto z cesty. Práve sme na diaľnici smerom do Galanty, keďže ideme si dať stretávací bod v Galante na ranči u Lexi. Áno, tajný host je Lexi a po dlhej dobe budeme mať spolu takto koniarské videjko. Ja práve idem za prepravníkom a za nami už ide ďalší prepravník, čiže ja si myslím, že tam dneska bude dosť veľa koní. Som fakt zvedavá, že ako konkurenciu dneska budeme mať, pretože som v živote nebola na žiadnej výstave konskej a je to pre mňa že úplne nová skúsenosť a myslím, že aj pre Proxy, takže uvidíme, ako to zvládneme. Sa nachádzame tuto v Galante, na chvíľku sme ešte vyložili, aby Proxy nestala dlho v prepravníku. Tu už máme aj druhých účastníkov a nášho tajného hostia, Lexi a Faňka. Tajný host. Tajný host, áno, to som tak som o tebe hovorila celý vlog. Pozrite sa na neho. Keď tento kôň nevyhrá svoju kategóriu, tak ja odchádzam nasratá. Lebo aha, aký je nádherný. Proxa pri ňom je taký, že dobrý. Ideme nakladať. Dobre.
stav potom. Prečne naložené, môžeme vyrážať. Sa robia fotečky, sa čuchajú koničky. Dúfame, že to prežijeme a že vystúpia len dvaja. Bezrejme ťa. Sme na mieste. Koníky to zvládli. Čapte. Ideme vykladať. Írko, kavarík. Koník sa volá Proxima Centauri, má 7 rokov, je to kobila, križenec írskeho koba. So štartovným číslom 66. Poď naspäť aj cmuknem. No, nechala sa presvedčiť na trošku kus. Ďakujeme veľmi pekne. S týmto koníkom končíme kategóriu kobíl. Poprosíme veľký potlesk pre ňu. Začneme kategóriu valách. Poprosíme štartovné číslo 50. Valách Ringo. Tu sa vystavuje. Tu je naše číslo 66. A ideme za našimi druhými hviezdami. Áno, áno, áno. Áno, výborné, ich máš teraz. To šampióni vystaví. Držíme palce jej. Poprosíme koníka so štartovným číslom 44. Tak je Fantastic Shine. Tento koník je štvoročný žrebec plemena Quarterhorse. So štartovným číslom 44. Očkonava KG Fantastic Shine, 4 éves Chugger Quarter Horse, a startszámú 44-es. Koník je plemena Quarter Horse, má 4 roky, a startovné číslo 44. Ďakujeme veľmi pekne, poprosíme potlesk, ak sa vám koník páči. Dobre mi! Pripraví sa nám štartovné číslo 7. Ideme koníka so štartovným číslom 30. Meno Twistico, je tu štvoročný valák Puro Sandro. Ide jeden krásny žrebec. Sme sa zhodli, že je veľmi nádherný. Ide ako úplne posledný. Takže ja si myslím, že už... Áno, áno, presne. Čakaj, ešte jednu asi. Dávame vám takýto update teraz, že tu čakáme.
čakáme na výsledky, kým to vyhodnotia. Nech si ideme zobrať stužky a potom možno ísť domov. Takže tak, Proxy sa tu so všetkými chce kamošiť. Už neviem, čo im mám povedať. Začína vyhodnocovanie, takže sme sa tu takto nastúpili a čakáme, že či sa nám pošťastí. Si Nastia nervózna? Není som nervózna, ale som nervózna z toho, jak sa pobrť. Čo robíš? My tu bereš číselko. Teraz prichádza tretie miesto koníkov. Táto kobylka je víťazom vôbec cesta. Poprosím ešte ostatných, ktorí súťažili, aby ešte neodchádzali, lebo všetci, ktorí neboli ešte vyhodnotení, dostanú aspoň malú pozornosť. Takže neodchádzajte, prosím, dobre? Gratulujeme. Všetci, čo neboli odmenení, tak tu ešte ostanú, dobre? Ďakujem. No, vážení. Čo sa práve stalo? My sme proste vyhrali cenu obetenstva. Neverím. Neverím. Ty máš medailu. Takže neodchádzame na prázdno. Počkaj, lebo už sa tu robia oné žrieme. Pani výherkyňu sme tu dali dočasne do jej starého boxíku. No a my sa teraz ideme ešte rýchlo naobedovať. Tuto na ranči. Au, to bola ma hlava. Je strašne spotená z prepravníka, ale tak ani sa niečo dujem. A zvládla si to dneska super, Proxík. Som na ňu taká pyšná, normálne ako sme tam išli, tak sa mi strašne chcelo revať. Ale nakoniec som to nejako zvládla. Ideme sa nakladať. Poď. Tu už nám čaká prepravník. Zaslúžene váľa. Pozrite sa na to, stužka je naša, najväčšia, ktorá tam bola, cena obecenstva, najkrajší kôň výstavy. Dostala ju Proximka takúto krásnu stuhu, najväčšiu stuhu, ktorú mám doma. Mám ich pár ešte, čo som s Gorom vyhrala. Ale táto je proste brutálna. Ja veľmi dúfam, že vás tento dnešný vlog bavil. Napíšte mi určite do komentára, či vás častejšie mám zobrať takto so sebou. Plánujeme ešte nejaké ďalšie veci z Proxy, ktoré by som vám taktiež chcela vlogovať. Takže budem rada, ak zanecháte like, komentár a prípadne mi hoďte odber, ak ma ešte neodberáte, pretože veľa z vás ma ešte neodoberá pozera videjka. Ja sa s vami lúčim, štartujem, no a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videjku. Bye!